Ahojte všetci tí, čo máte radi kvety. Práve vytváram zo živej čečiny svietnik. Je to svietnik na spríjemnenie zimných chvíľ, ale čo tu chýba? Chýbajú tu ešte sviečky. Nahriala som si sviečkou drôtik a potom som ho následne vpichla do sviečky. Išiel tam teda ľahšie. Ja si takto zapichnem, som si vybrala tieto perleťové sviečky. Opatrne. Je to všetko v mokrom oázise. Aj druhú, napravím si to, aby sa to tam dobre dávalo. Takto. Použila som cymbidium, kvety orchidé, potom som použila filingriny, zelené chryzantémy a je to teda v tom mokrom oázise, ako som spomínala, môžete si to tu pozrieť na detail. Vidíte? Zlatú šišku. A ešte tam doplním takýto krásny, jemný, preparovaný máv, presne do tých medzier, kde je ten mokrý oázis vidieť a dám tam takéto dekoračné zlaté listy. Tento svietnik si budete môcť objednať cez našu stránku www.galeriakvetin.sk a názov tohto svietniku je Vianočná pohoda. Takže pod týmto názvom ho tam nájdete a môžete si ho objednať aj v iných farebných prevedeniach. Keď si napríklad poviete, že to chcete v červenej farbe, dáme vám tam červené sviečky a šišky napríklad, že chcete do strieborná, ale bude takýto. Takže spríjemní vám pohodový večer a prajem vám krásne vianočné sviatky. Ahojte.